októbri 2015 na trh vstúpil nový operátor so svojou agresívnou cenovou politikou. Informácia o jeho nízkych cenách volaní sa prevalila v priebehu pár dní. Fanfón samozrejme tento fakt nemohol ignorovať a okamžite reagoval. Aby naši zákazníci nepocítili tento zúrivý cenový boj a zostali nám lojálni, rozhodli sme sa využiť prichádzajúce narodeniny Fanfónu a dať fanfónistom ten najlepší narodkový darček. A čo môže byť lepšie ako peniažky? Fanfónistom sme preto dali ako prvý operátor do rúk to, čo si každá konkurencia prísne stráži: cenu volaní a SMS-iek. Vytvorili sme interaktívny flashpost na Facebooku. Aby cena klesla, stačil like, koment, zdieľanie alebo preklik cez banner. Otázkou však bolo, či fanfónisti dokážu znížiť cenu len za 72 hodín. Aktuálny vývoj mohli sledovať po každej akcii v priamom prenose. Nastala mobilizácia. Fanfónisti prejavili svoju akčnosť a cenu sa im podarilo znížiť na 1 cent za neuveriteľných 15 hodín. Kampaň zasiahla 145 000 ľudí, z toho 54 000 organicky. Post získal takmer 4 000 lajkov, komentárov alebo zdieľaní a o kampani sa písalo vo všetkých relevantných médiách. Aby sme oslávili lojalitu fanfónistov a fakt, že si svoje volanie a správy za 1 cent zaslúžili, odpálili sme pre nich oslavu, ako sa patrí, s národkovou hymnou. Tada! Vďaka fanfónistom máte volanie a aj písanie za 1 cent. Zaslúžite si skladbu pre vás. Pac, púšťaj kazičku. Poď na fanfón, za cent jediný. Poď na fanfón, máme 5. narodeniny. Joko to čakala, aby som za cent volala. Fanfón má národky a pre teba máme prekvapko. Môžeš si volať a písať až pol roka do všetkých sietí za 1 cent. Fanfón. Nerobí drahoty.